Máš pocit, že priťahuješ mužov, ktorí to s tebou nemyslia vážne, alebo mužov, ktorí stratia náhle svoj záujem, hoci na začiatku svoj záujem o teba prejavovali? Možno je na vine tvoje správanie. V dnešnom videu sa dozvieš, akému správaniu sa treba vyhnúť, aby sme sa v očiach mužov nestali zúfalými ženami. Moje meno je Dana Žňavová a ja ťa vítam na tomto kanáli, ktorý je určený pre každú ženu, ktorá si chce zlepšiť vzťahy, ale predovšetkým vzťah samej k sebe. Môže sa pridať aj do facebookovej skupiny Ženy z Venuše. Link nájdeš priamo pod týmto videom. Možno si hovoríš, že ty sa nikdy zúfalo nesprávaš. A že tvrdenie, že ženy sa takto veľmi často správajú, keď sa zamilujú, je neopodstatnené alebo je prehnané. Práve preto si v tejto časti videa objasníme, aké typy správania sa považujú za správanie zúfalé. Prvým veľmi častým správaním je, že mu často píšeš alebo telefonuješ. A okrem toho mu píšeš veľmi veľa. Snažíš sa byť čo najčastejšie s ním v kontakte. Snažíš sa dozvedieť čo najviac o ňom a zároveň mu píšeš všetko, čo si prežila ty. Tu si treba uvedomiť, že na začiatku to môže byť chvíľku zaujímavé, ale časom sa to stáva veľmi otravné a začína to človeka obťažovať. Uvedom si, že ak muž chce byť súčasťou tvojho života, v žiadnom prípade to neznamená, že chce byť centrom tvojho života. Nepreháňaj preto tvoju snahu byť neustále v kontakte a nechaj mu priestor bez teba, priestor, v ktorom on bude žiť svoj život, ako to robil dovtedy, kým ťa spoznal. Ak ho totiž budeš neustále bombardovať, tak nevyvoláš to, že on bude mať stále väčší záujem o teba, ale práve naopak, on záujem o teba úplne stratí. Prejavuješ mu priveľa svoje náklonnosti, napriek tomu, že on ti neukazuje toľko záujmu o teba, tak ty sa neustále snažíš a ukazuješ mu, ako veľmi ti na ňom záleží, ako veľmi chceš byť s ním. Práve tomu ukazuješ, že on nemusí robiť nič preto, aby si získal túto tvoju pozornosť. Keď on vidí, že bez toho, aby niečo robil, tak tú tvoju pozornosť má, tak nie je dôvod, aby sa snažil o niečo viac. Si neustále dostupná, toto je tiež veľmi časté správanie žien, keď sa ocitnú vo vzťahu a keď sa zamilujú. Práve vtedy je žena schopná akceptovať muža kedykoľvek, keď sa jej ozve. Kedykoľvek, keď ti zavolá, kedykoľvek, keď sa chce zastaviť, kedykoľvek, keď ťa pozve von, tak ty vždycky súhlasíš bez ohľadu na to, že si sa predtým už dohodla s niekým iným, alebo že máš nejaký iný program, máš nejaké iné plány. Si ochotná všetko zrušiť len preto, aby si mohla byť s ním a aby on nemusel na teba čakať, aby si musela nejako ten termín upraviť alebo ho zmeniť. Takže v takomto prípade ukazuješ mužovi, že vlastne nemáš nejaký svoj vlastný život. Pretože keby si mala svoj vlastný život, mala by si nejaké aktivity v určitom čase alebo nejaké dohodnuté stretnutie, tak samozrejme by si nemohla byť dostupná kedykoľvek ti on zavolá alebo kedykoľvek sa u teba zastaví. Ak takto konáš, tak si treba uvedomiť, že je potrebné mať svoj vlastný život a nebrať muža ako stred svojho života alebo stred svojho vesmíru. Pretože on má byť len jeho súčasťou. Ďalším správaním, keď žena pôsobí veľmi zúfalo, je, keď iba ty iniciuješ vaše stretnutia. Nie je nič na tom zlé, pokiaľ ty kontaktuješ muža alebo navrhneš nejaké stretnutie. Ale pokiaľ toto robíš jedine ty, alebo vo väčšine prípadov ty, tak v tomto prípade si treba uvedomiť, že ty si tá, ktorej veľmi záleží na udržiavaní tohto vzťahu a robí všetko preto, aby to takto fungovalo. V takomto prípade vysielaš signál, že ty si tá žena, ktorej veľmi záleží na tom, aby si tohto partnera udržala a že on je pre teba tou odmenou, tou cenou, za ktorú sa ty neustále naháňaš. Namiesto toho, aby on cítil, že ty si preňho tá dôležitá, o ktorú sa chce usilovať a ktorú chce mať vo svojom živote. Nechaj mu teda priestor, aby sa prejavil aj on a nepreberaj všetku aktivitu na seba. Ďalšie správanie, ktoré sa považuje za zúfale, je, keď muž prekročí tvoje hranice. Keď sa správa spôsobom, ktorý nie je pre teba tolerovateľný, ale napriek tomu mu nepovieš nič. Napriek tomu sa nevyhraníš voči jeho správaniu, alebo sa tváriš, že je všetko v poriadku. Takisto, ak súhlasíš s vecami, s ktorými v podstate ty vo svojom vnútri nesúhlasíš, ale bojíš sa navonok povedať, že nie, alebo povedať svoj názor. V takomto prípade sa bojíš postaviť sama za seba, lebo nechceš, aby sa on napríklad urazil. Alebo napríklad, aby ťa nechal, aby si uvedomil, že nemá o teba záujem. Ak muž prekračuje tvoje hranice, hoci o nich vie, tak toto je jednoznačne jasný signál, že v takomto vzťahu by si nemala pokračovať. A pokiaľ mu nepovieš,
že čo ťa na jeho správanie urazilo alebo čo sa ti na jeho správanie nepáči, tak toto je tiež tvoja chyba, pretože sa bojíš mu povedať to, čo si skutočne myslíš. Bojíš sa zastať sama seba, lebo nechceš o ňo prísť. A toto je správanie, ktorým dokazuješ, že si nevážiš samu seba, ale že ti viac ide o ňo. Uvedom si však, že v takomto prípade postupne strácaš aj úctu tvojho partnera. Veľmi častým spôsobom, ako ženy chcú upútať pozornosť muža a hlavne na sociálnych médiách alebo na zoznamkách, je práve to, že sa prezentujú prostredníctvom svojich veľmi vyzývavých sexy fotiek. V takomto prípade si však neuvedomujú, že takéto fotky vedú k tomu, že sa prezentujú v prvom rade ako sexuálne objekty, ale nie ako ženy, ktoré si uvedomujú svoju hodnotu. Práve preto sa veľa žien zvykne čudovať, že prečo ich muži berú len ako sexuálne hračky. No a tu si treba uvedomiť, že je to práve preto, že pokiaľ ty neustále tam nafotíš alebo tam vystavíš veľa svojich obnažených fotiek, tak určite si nezískaš muža, ktorý má záujem o nejaký trvalý vzťah s tebou, ale len muža, ktorý má záujem o chvíľkové pobavenie sa. Takže v tomto prípade je dôležité, aby si sa začala prezentovať prostredníctvom svojej ženskosti, ale nie prostredníctvom svojej sexuality. Toto bolo len niekoľko druhov správania, ktoré muži považujú za zúfale správanie žien, ktoré sa snažia získať si muža za každú cenu. Takéto správanie však nie je atraktívne ani pre mužov, ani pre ženy. Takže pokiaľ sa cítiš osamelá alebo nešťastná práve preto, že nemáš partnera, je dôležité, aby si začala od seba, aby si začala pracovať na budovaní svojej sebadôvery, aby si zistila, v čom si špeciálna a čo dokážeš priniesť do vzťahu, ale zároveň, aby si sa naučila, ako byť šťastná v prvom rade sama so sebou, pretože žiadny iný človek nedokáže priniesť do tvojho života šťastie, pokiaľ nedokážeš byť šťastná, keď si sama. No a v takomto prípade, keď toto všetko budeš vedieť, si pripravená na to, aby si hľadala partnera a vzťah, po akom túžiš. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu svoj like, zdieľaj ho s niekým, komu by mohlo pomôcť, a pokiaľ ťa zaujíma téma vzťahov, pozri si aj niektoré z odporúčaných videí. Ďakujem ti pekne za pozretie, maj sa krásne a vidíme sa už o týždeň.